Priatelia, chcem vás poprosiť pekne, naše predstavenie bude genderovo a politicky nekorektné. Kto má toleranciu k hrubému cynizmu malú, opustite prosím sálu. Zostali sme všetci. V decembri je sviatkov plno, no oddelme od pliev zrno. Včera správy zvestovali, že niekomu sa sviatkov máli. To tunajší polovníci, progresívni priekopníci, majú s cirkvou veľký svár, chcú prerobiť kalendár. Otcovia biskupy nepekne zazerajú, no progresívni polovníci pravdu majú. Svätý Mikuláš a Lucia medzi seba prichýlia zabehnutú chýrnu značku, našu hlavnú polovačku. Veď na kopanice zavíta spoločnosti elita. Dobré ráno, lovu zdar, zavinšoval hospodár. Fešné dámy, hrdí páni, polovníctvom opátaní, venovali dnes všetky sily ušľachtilej kratochvíli. Polovačku veľmi rád, náš z Maďarov kamarát. Na nábojoch nešanuje, občas to i zver začuje. Na polovačke Turá mesto len pre jedného kráľa strelcov bolo miesto. Peter Belenčiak, hospodár, je to tak? Len pre jedného kráľa strelcov bolo miesto. Saby preto neváhal, diviačicu dole dal. Nebol to však malý kus, skôr stredne veľký autobus. Ej, Turani neváhali, riadne mu to spočítali. Svinku v skutku odvážili, Janákovi naložili. Len či Saby zveril žienke, že mal prievan v peňaženke. Maďari majú metrák mesa a Turanom srdce plesá. Zažehnali veľký svár, v kase slušný kapitál. Vína znalci hýkajú, slová chvály hľadajú. Juj, tie spodné kyselinky, zbiehajú sa všetkým slinky. Nepatrí sa chváliť stále, no Ščajkova víno je dokonalé. Enológovia sa sporia dumajú, tú čajkovskú harmóniu chuti skúmajú. Je to pôdou, klímou a zda, ale prd, vraví Mališ, Ščajkova gazda. Milí znalci, načten spor, veď kúsok od Čajkova v Mochovciach spustili ďalší reaktor. Je to pre nás podsta veľká, zavítala k nám polovníčka influencerka. Nové trendy, nové zbrane, zvedaví sme všetci na ne. Na jej kanáloch múdra samé. Ty ešte nie si na Instagrame? No priatelia, ruku na srdce. So svetou to nie je až také horúce. Musíme priznať, keď chceme spravodliví byť, že chodíme čumieť hlavne na táninu riť. Tak som 1,7 kilometra kúkal na rovine. Nad dolinami sa šerí, už sa zmráka. Bratranca pod terasami čaká. Od pokrývníkov k hájku majú šelmy vo zvyku prelašovať každý kút, no ty kritik ticho buď. Zástrelné bolo za prasa stovku, vytvorili chlapi svorku. Pod pasienkom od zvery prd, na diviaka číha smrť. Iskra v oku, oheň v srdci, bratranci sú noční vlci. Doktor Martin Kapacita, no doba činy nové pýta. Nové chlopne, bypassy, veď to ľudstvo nespasí. Keď si Zuzka zapýta, prišie jej pipíka? A naši ctihodní richtári kompetencií by radi viacej dostali. Dúfame, že spolu so ZMOSom neodídu s dlhým nosom.
rozšíriť chcú právomoci o sväté právo prvej noci. Áno, že? Kamaráti, koniec randy. Zachránte ma. Dá flašky. Mikeles, jednajte poriadok. Ešte raz. Mikeles, jebaných máš. Ticho má byť, Mikele, ticho. Ticho. Lebo ti nerozumie. Mikele. Počúvaj, neulievaj moc, aby nám ostalo. Ej, ticho. Narvasta, ticho. Kamaráti, koniec randy. Dnes je u nás Goča randy. S pánom veľkomožným k nám vždy zavíta i celá jeho suita. Každý správny čávo z Blavy má po boku fešné baby. Imič sebe vytvára, má i svojho vinára. K baronovi patrí garda, z orlíčka má bodyguarda. Trasiem sa strachom, srdce prudko bije. Prišiel e-mail z Európskej komisie. Toto nám píšu páni úradníci, vážení polovníci, európskych poriadkov neprajníci. Prevedli sme dnešnú polovačku zblízka a naše satelity zamerali v pohone ruské psiská. Je dokázané, že dnes na Lipovci lajky behali, po mladinách diviaky a líšky hľadali. Veríme, že aspoň tí na štande nepodláhli tak, ako dezoláti v pohone ruskej propagande. Naši milí kamaráti, večer sa nám rýchle kráti. Nie všetci sa tešiť budú, no dáme slovo nášmu súdu.